Tak začneme úplně od podlahy, asi veľa cvičiť. Lebo tam to žiadne štúdio neoklame, no to je predsa len živý koncert pred bezvestnými ľuďmi, ktorých príde niekoľkonásobne viacej ako na normálny koncert slovenskej kapely. Takže si aj vyberajúši vôbec by sme boli schopní taký koncert teoreticky dohrať na úrovni, aby to aspoň trošku sedelo. Trošku cynicky asi je potrebné byť v Bratislave, keďže väčšina tých koncertov sa deje tam a zrejme nemajú záujem tí promotéri ťahať kapely z jednej časti Slovenskej republiky. No ja myslím to, čo sme hovorili v rozhovore, že treba mať všetko proste podľa mňa do nejakej takej, podľa mňa do takej nejakej profesionálnej miery zvládnuté od tej nahrávky, od kvality tej nahrávky po nejaké portfólio, prípadne nejaké web a tak. Proste to sú všetko veci, ktoré si tí promotéri a tí ľudia, ktorí sa tomu venujú, naozaj všímajú a určite nezoberú nejakú kapelu. Podľa mňa len na základe toho, že fakt dobre hrá, to by bola veľká náhoda dneska. Nikto nemá záujem, ako prehrňať sa cez nánosy zlého zvuku alebo niečo neprofesionálneho. No to vtedy oni vycítia chyby, ktoré by sa mohli im vypomstiť na ich koncerte, ktorý koniec koncov organizujú.